Vyznávači horskej cyklistiky sa už roky sťažujú na nedostatok cyklotras v Slovenskom raji. Viac ako 400 ich preto dnes využilo jedinečnú príležitosť. V rámci cyklomaratónu prešli na 2 kolesách aj rokliny v najvyššom stupne ochrany. Na 40-kilometrovú trať s prevýšením 1100 metrov vyráža viac než 200 cyklistov hlavnej kategórie. Už 7 rok ochranári prižmúria jedno oko a na jeden jediný deň pustia cyklistov aj tam, kde je to ďalších 364 dní prísne zakázané. Sú to priamo aj rokliny Slovenského raja, aj miesta, ktoré sú prísne chránené, sú v 5. stupni ochrany prírody. Neboj sa, kľud. Cyklomaratón v Slovenskom raji svojou popularitou už dávno prekročil hranice Slovenska. Je to Slovensko, Poľsko, Maďarsko, Česko a Ukrajina. Z Polski, z Nowego Targu. My v Novom Targu nakupujeme. Ja jestem z Zakopanego, z Polski. Máte rokov? 65. Zatiaľ, čo niektorým stačil na povzbudenie bosk od priateľky, iní čerpali sily z banánov, tyčiniek a jontových nápojov na občerstvovacích staniciach. Na nečakane rýchly spôsob občerstvenia jedného z cyklistov doplatil aj náš kameraman. 7. ročníku cyklomaratónu prijalo aj počasie a možno to bolo tou šťastnou sedmičkou, ale na tejto nevšednej a nádhernej trati sa dnes nikto nezranil ani nezablúdil. Z cyklistického Slovenského raja Marek Baláš, televízia Markíza.